Pokojné Hincovo-Plesovo vo Vysokých Tatrách ukrýva pod svojou hladinou obrovského záhadného tvora, deti moje, novinka. Traja horolezci ho videli pri lezení na Mengusovský štít. Citujem. Myslel som si, že zle vidím, keď som videl, že sa k hladine plesa niečo vynára. Ten tvor mal minimálne 4 metre a hlava mala vyše meter na šírku, opísal horolezec Pavol Jackovič a dodal, že očité svedectvo troch ľudí sa nedá spochybniť. Hincovo pleso má hĺbku 53 metrov a je to najvyššie položené pleso v Európe, v ktorom žijú ryby. Horolezec si myslí, že by to mohla byť jeseterová ryba viza. To však popiera zoológ správy TANAPu Jozef Hibler, ktorý tvrdí, že pleso má príliš studenú vodu a nedostatok výživy. V Tatrách tak zrejme žije obrovské monštrum, ktoré čaká na svoje odhalenie. Viete čo? Odhalené, to bola Romanka. Počúvaj. Ja k tomu krátko len také... Jaká krajina, taká lochnoska. Ja len krátko, naozaj malé vysvetlenie, tak ako to vidím ja. Pán zoológ Hibler s pánmi horolezcami pred výstupom zrejme nepil. Preto prepáčte, pani horolezci, žartujem, toto je zábavná relácia. Samozrejme, že ste nepili, no Bože, chraň. Michal už spomínal tú Loch Nessku, tak som si spomenul na jeden príbeh, keď sme mali výlet do Škótska, tak sme boli aj na tom slavnom ich Loch Nesskom jazere a mali sme tam jednu takú pani, ktorá sa prestarávala. Mali sme prechádzku okolo jazera, ona prišla za sprievodcom a pýtala sa ho, a je to bezpečné? Čo ak sa tá príšera, to monstrum z toho jazera vynoria? Sprievodca jej hovoril, pani, máte mobil? Mám. Máte možnosť fotografovať a nakrúcať videá na mobil? Mám. No tak ste v bezpečí, lebo Loch Nesska nikdy nevyjde tam, kde niekto môže nakrúcať. No ale... No to neskončilo, lebo pani to síce zobrala na vedomie, ale celý čas, keď sme chodili okolo toho jazera, tak chodila. Ale inak, to je strašne zaujímavé, to Lochnesské jazero, lebo fakt tam tí ľudia chodia ako keby s takou nádejou, že práve oni to uvidia, že práve ako keby... Ja si myslím, že aj títo horolezci, ja by som im veľmi, veľmi neveril, lebo ja som tam tiež bol, keď som žil ešte čas v Anglicku, pri tom Lochnesskom jazere a bol tam taký miestny rybár, si tam pri tom člnku tam upravoval. Mne to tak nedalo, sa chcel tak opýtať, tak hovorím, že počujte, že som tu správne, alebo že kedy sa tak asi zvykne tá Lochnesska najčastejšie akože objaviť. A on sa tak na mňa pozrel a úplne s takou kamennou tvárou povedal, že po 8. whisky.